My sa s kráľom zvierat na seba podobáme? No, iba tie fúzy, keby mi chceli už vyrásť. Wow! Som Leo. Môj panovačný rev vzbudzuje hrôzu všetkých, ktorí ho počujú. Tak tie zvieratka trochu popreháňame. Antilopy bez hlavo uháňajú. Opice vyliezajú do najvyšších konárov. Myši zaliezajú do dier. Myši ma nezaujímajú. Sledujem najväčšiu kory samostatne loviaceho leva. Bývola širokorohého. Bý, prestaň už s tou hrou na leva. Bývol širokorohý, najsilnejší a najdivší zo všetkých druhov bývolov, podráždený reve, dupe nohami a zaútočí proti akejkoľvek presile. Ja som ho nechcel podráždiť, to ja len tak. Tak sa pozri, stojí, ani sa nepohne. Znamenie pre stádo, pozor, nebezpečie. Bývol ho rozozná čuchom, postupuje zásadne proti vetru. Keď vanie správny vietor, odhalí nepriateľa na vzdialenosť pol kilometra. Ale my nie sme nepriatelia, my sme len malé mačky. Stádo niekedy bezdôvodne napadne svojho odvekého nepriateľa leva, ak na neho alebo na jeho čerstvú stopu narazí. Niekedy je lepšie nebyť levom. Nemám pravdu, Pi? Pokiaľ nie sú bývoli v stáde provokované alebo zranené, nie sú o nič viac agresívne ako ostatné zvieratá. To je veľmi zvláštne, vševed. Toto divé zviera si pokojne nechá chodiť po chrbte volavku. A na toho sa zavesili aj nejaké iné vtáky. Tento vták, kľuvač červenozobý, mu vlezie aj do ucha. No prosím, niekeby niekto vliezol do ucha. Tak sa nepoznám. Tebe dáko odľahlo. No jasnačka, vševed iba strašil. Bývol musí byť celkom mieromilovné zviera, keď si toto nechá. Tieto vtáky pomáhajú bývolom zbaviť sa ich najhoršieho nepriateľa. Cudzopasného hmyzu. Presne ako hroch. Máš pravdu. Vtáky do neho ďobali a jemu to robilo ešte aj dobre. Vtáky vyzobú zvieratám, s ktorými žijú v symbióze, priateľskom spolužití, hmyz z tela. Vyčistia rany a boľačky. Keď vzlietnú, znamená to nebezpečie. Vtáky nevzlietli! Nie sme v nebezpečenstve! Také obrovské zviera a jeho najväčším nepriateľom je maličký dotieravý hmyz. Okrem leva. Pri dostatku bývolcov, zebier, antilop nechá lev bývola radšej na pokoji. Keď vidím tie rohy, ani sa mu nečudujem. Rozpetie rohov 1,5 metra. Hmotnosť dospelého samca
až 900 kilogramov. Je to zkrátka ťažký protivník. Pokloňte sa môjmu majestátu, ja som hlavou najlepšieho štátu. Zaviedol som vodorovný režim, celé dni len ležím, ležím, ležím. Tu sa nikto nikdy nikam neženie, tu sa žije tak povediac ležerne. Napažiť sa bahna naša úloha, povolená rýchlosť jazdy nulová. Náš hlavný protivník je bohy, na ostatných máme predsa rohy, ale pohyb nás vždy splátí na zem, naša méta naplnený bazén. Další zo spôsobov, akým sa bivoli zbavujú dotieravého hmyzu. Celé hodiny sa váľajú v bahne. Vrstva bahna na tele zaschne. Bivol si ju obtiera o kmeň stromu, aj s hmyzom. To je ale čudné. Tieto zvieratá sú stále pohromade. Stádo má až 2000 členov. V období sucha sa stáda rozpadávajú na menšie skupiny, ktoré sa zdržujú v blízkosti napájadiel. Tento bylinožravec vypije denne 30 až 40 litrov vody. Rád sa kúpe. Počuješ, Pi? Voda je nebezpečná, aby si vedela. Pozri sa. Krokodíl nílsky. Nebezpečenstvo pre bivolie mláďatá. Pri bití stiahne mláďa za nohu do vody. Utopí ho. A prečo mu nepribehne na pomoc stádo? Mláďatá bezpečné iba uprostred stáda. V stáde matiek zostáva mláďa do veku 3 rokov. Potom sa oddelí. So samcami z iných stád vytvorí nové materské stádo. Po veku asi 10 rokov sa samci od stáda oddelujú a žijú samotársky. To bude môj prípad. Bude zo mňa starý, osamelý, dobrý kocúr. Osamelý bivol veľmi agresívny voči ostatným tvorom, a to aj bez príčiny. Poranený bivol, keď sa chce pomstiť, vracia sa z boku k svojej vlastnej stope, aby mohol lovca napadnúť odzadu. Radšej už poletíme, pá. Skôr ako nás zozadu napadne taký starý, napaprčený bivol. My sme tá posádka, čo prišla sem.